Tam v deliteľných pásmach noci, tam si zostal bez pomoci. Nevidel som krásu, nevidel som svetlo, videl som len seba. Cítil som len vietor a potom nič. Ten prišiel všade a po záhrade chodil sem a tam a vošiel do mňa. A vošiel do mňa ako vietor sily a nádeje. To ráno nemalo koniec a chcelo ma zničiť. Túžilo ma vidieť a ja som nevedel prečo. A čo vlastne chce vietor. Viem, že stúpa do výšin a uletel jak diabol. Odchádzam a neviem na čo. Prechádzam cez údolia a zase nikam neprídem. Sám pred sebou neutečiem, není kam. Kam som vlastne prišiel a prečo som sa vlastne postavil? Veď mohol som tu čakať a vedieť všetko o všetkom a vedieť niečo o niečom a o všetkom nič. Pozor na to, funguje jak má to. Pozor na to, keď cítim to zlato v tlaku ničoho. Keď odpor k tomu mám a nič to neznamená, nič mi to nedáva, nič mi to nedáva. A zrazu som cítil blaho umenia iných, umenia miešať a spojovať, tvoriť blaho umenia, tvoriť, byť vedľa a prizerať sa vlastnej úbohosti, ktorú nie a nie postaviť na nohy, ktorú nie a nie postaviť do čela nejakého frontu. Keď všetci utiekli
a bolo ťažké ich prinútiť, aby sa vôbec otočili. Otočil sa ale len jeden a pokračoval s nimi, tak som tam zostal sám a bežal som za nimi. Zostal som stádom. Prečo sa bojíme samoty? Prečo nám vadí